V spolupráci s www.motointegrator.sk vám prinášame test jazdenky Mitsubishi Lancer. Ak spomeniem názov Lancer, väčšine ľudí sa automaticky vybaví verzia Evo. Lancer však nie je len rally legendou, ale aj úplne obyčajným hatchbackom a sedanom nižšej strednej triedy. Mitsubishi Lancer 9. generácie je na trhu od roku 2007 až do dnes. Prišiel v dvoch prevedeniach hatchback a sedan. Inžinieri Euro NCAP poslali auto proti bariéram v roku 2009. Japonec získal plný počet hviezd za ochranu posádky. Kým vzhľad sedanu sa teší veľkej obľube, 5-dverová verzia už taká vydarená nie je. Zadná časť pôsobí ťažkopádne, hatchback je však praktickejší. Interiér je jednoduchý, dizajnom neurazí, no európska konkurencia ponúkne kvalitnejšie materiály. Niektorým ľuďom nemusí vyhovovať ani posed. Volant totiž nie je nastaviteľný v pozdĺžnom smere a sedačky majú slabé bočné vedenie. Interiér je však priestranný a aj vzadu sa odvezú pohodlne dve osoby do 180 cm. Sedan má kufor s objemom 400 litrov, hatchback má kufor o veľkosti 344 litrov. Bežné verzie posielajú výkon výhradne na prednú nápravu. Výnimkou sú modely Rallyart a Evolution. Ich preplňané motory roztáčajú všetky kolesá. Verzia Evo je ultimátne športové náradie. Japonskí inžinieri postavili 10. Evo bez kompromisov. Zdedili športové nadanie aj bežné verzie? Z časti áno. Podvozok je relatívne hravý, v zákrutách sa síce nakláňa, ale nie je zákerný a neodskočí ani na väčších nerovnostiach. Náklony karosérie značne eliminoval športový podvozok, ktorý bol dostupný vo vyšších výbavách. V rovnakej dobe ale existovali autá, ktoré jazdili komfortnejšie a zároveň dovolovali aj športovejšiu jazdu. Pilotov nepoteší najmä preposilované riadenie, ktoré neposiela veľa informácií k prstom vodiča. Mínusom sú aj dlhšie dráhy riadiacej páky a obrovský volant. Lancer má relatívne nízku hmotnosť a prejavuje sa to najmä na odhlučnení. Cestovať diaľničnými rýchlosťami nie je dlhodobo ničím príjemným. Mitsubishi má v ponuke benzínové aj dieselové agregáty. Najslabší motor v ponuke má objem 1,5 litra a výkon 109 koní. Pre bežné presúvanie postačuje. Väčší štvorvalec 1.8 poteší výkonom 143 koní. Po modernizácii v roku 2010 klesol výkon na 139 koní. Motor však nepatrí k najúspornejším. Len s veľkou snahou sa dá jazdiť pod 8 litrov, skôr počítajte s 9-10 litrami. Motor navyše ťaha od vyšších otáčok a keď chcete výkon, musíte ho točiť. Benzínové motory sú vo všeobecnosti považované za spoľahlivé. Ďalší benzínový motor dostal preplňanie a objem 2,0 litra. Turbomotor sa dostal do dvoch športových verzií Rallyart a Evo. V civilnejšom Rallyarte mal utlmený výkon 241 koní. Evo dostalo plných 295 koní. Agregát má sil na rozdávanie. Hovorí sa, že nafta do Japonca nepatrí. Platí to aj v tomto prípade, pretože Mitsubishi sa rozhodlo pre nadmieru nespoľahlivý agregát z Nemecka. Tým je staré známe 2-litrové TDIčko PD s výkonom 140 koní. Pri väčšom nájazde odchádza turbodúchadlo alebo zatuhne regulácia geometrie lopatiek. Motor tiež nadmerne žerie olej, objavuje sa aj prasknutá hlava valcov, nefunkčné palivové čerpadlo, pokazený snímač otáčok klukového hriadela, ale aj zadretý motor. Mechanici odporúčajú skrátiť interval výmeny oleja. Výmena oleja v celoslovenskej sieti servisov Q-Service stojí od 54 eur. Situáciu na poli naftových motorov zlepšil v roku 2010 motor 1.8 z produkcie Mitsubishi. Prišiel v dvoch výkonových variantoch, 116 koní a 150 koní. Pri pokojnej jazde sa dokážete s týmto motorom zmestiť do 6 litrov. Japonský agregát je navyše aj spoľahlivejší, ani ten sa však nevyhol niektorým problémom. Pri krátkych trasách sa v ňom nadmerne usadzuje karbón. Japonci časom problém vyriešili, ale vznetový motor aj napriek tomu nepatrí do mesta. V prípade naftového motora vás skôr či neskôr čaká nákladná výmena strekovačov, dvojhmotového zotrvačníka, EGR ventílu a DP filtra, ak je ním vozidlo vybavené. Po kúpe každého jazdeného auta sa odporúča výmena oleja a kontrola rozvodov. Japonské autá patria medzi to najspoľahlivejšie na trhu. Lancer to len potvrdzuje.
Ak vynecháme dízlové motory, tak poruchy tu treba doslova hľadať. Podvozok je odolný. Pri väčšom nájazde sa môže objaviť buchot tyčiek stabilizátora. Občas sa objavuje aj zatekanie do kufra pri verzii hatchback. Pomôže jednoduchá výmena tesnenia. Tiež nepoteší nekvalitný lak, ktorý sa ľahko olupuje. Lancer láka vo verzii sedan vzhľadom a prísľubom športových jazdných vlastností. Bežné verzie však nemajú mnoho spoločného so Stream Evom. Napriek tomu však potešia výbornou spoľahlivosťou a veľkým vnútorným priestorom. Ceny jazdeného Mitsubishi Lancer sa pohybujú od 6 000 eur. Auto môžete kúpiť stále ako nové priamo od predajcu. www.motointegrator.sk ponúka náhradné diely za nasledujúce ceny.